Vítajte pri ďalšom dieli z Minecraftu. Teraz tu máme ukážka redstone, takže ako prvé. Máme tu tieto kolenice. Ďalej. Kebyže tu není redstone torčka, tak sa same spustí, ale vy potrebujete redstone torch. No na tieto nie, ale na iné. Sem si dáte redstone torčku. Dáte napríklad tieto kolenice. Svietia. Ale keď ju dám preč, tak nesvietia. A to isté aj pri týchto dvoch starých, pri tejto starej. A ešte tu máme páčku. Lampu, tá nesvietí, ale keď si pri ňu dáme páčku, svieti. Ďalej. Tento denný senzor. Alebo ešte napríklad máte toto. Nejde to otvoriť, musíte sem dať páčku. Aj to sem. Ale napríklad teraz sem dáme toto. A dáme túto hovadinku. A sem dáme tiež tú hovadinku. A tam dáme pavučinu. Počkajte, nájdem ju. Pavučina. Takže tu nebude, ale bude tu. Tu musí byť trošku ďalej. A to čo je? Tak. A to je to isté. No vidíte? Prejdem. Počkaj, zaverte. Zaverte dvere. Vidíte, keď som na tom? Zatvorené. Musím, keď som na tom, pozrieť. To je nejaká pre bezpečnosť. A ďalej. Našlapná doska. Ešte tu máme váhové našlapné dosky. Táto, ale pozrite. Vstúpime na jednu. Ale keď to takto menší tú čiaru, otvára sa obě dve. Kde som? Alebo aj tu nové dvere. Ešte pridali tieto fancy. Čo je nová česká, teda 5-6. Tá nejde otvoriť, neviem. Proste to je nejaká bezpečná. Potom tu máme redstone torčku, tento senzor. To sme mali, ale redstone, to som vám ešte neukazoval, sa už dá pokladať. Je to len v beta verzii, takže ešte sa to budem čo najrýchlejšie snažiť spraviť tak, aby už bola nová verzia. Vidíte, nové kolejnice. Dve nové kolejnice, tento typ a tento typ. Toto je nejaký senzor, ale na to nič nepotrebujeme, počkajte. Tu páčka, vidíte, nesvieti, nefunguje. A to isté aj pri tých starých, ale tak toto by mohlo byť z tohto videa všetko.